Pracoval som ako skladník a robil som inventúry. Podľa mňa neexistuje zlá práca. Podľa mňa sa dá každá práca robiť poctivo a zvážne. Dôležité je váš postoj a odhodlanie. Povedal by som, Alex, maj viac trpezlivosti s ľuďmi. No, ak ma nasledujú a keď otvorene povedia, čo ich trápi. Myslím, moje puntičkárstvom a perfekcionizmom.